Keď sa my, kresťania, rozprávame o kresťanskej nádeji, často to v sebe definujeme ako také niečo, že dúfam, že sa niečo stane, dúfam, že sa splnia moje modlitby, mám nádej, že mám nebo. Ale v skutočnosti kresťanská nádej je definovaná úplne iná. Napríklad biblický slovník hovorí, že kresťanská nádej to je pevné očakávanie budúcich vecí a živá túžba po ich uskutočnení. Pevné očakávanie budúcich vecí. To znamená, že tie veci sa stanú. To je pevné očakávanie, to nie je, že možno alebo snáď. A je to živá túžba po ich uskutočnení, že sa teším, že sa radujem, že je to niečo krásne, čo živo očakávam. Prví kresťania mali heslo Maranata, a to znamená Pán prichádza. A toto ich odlišovalo od všetkých ostatných ľudí. Proste oni vedeli, že Pán prichádza, a keď Pán prichádza, tak to znamená, že všetko je úplne inak. Tu nejde o to, či sa mne niečo splní, či sa mne splňa nejaké modlitby. Jednoducho Božie kráľovstvo prichádza, a keď je to pravda, tak to znamená, že musím zmeniť celý svoj život, hodnoty, ktoré mám, a musím o tom povedať iným ľuďom. Nejde tu už iba teraz o mňa, a o tom je kresťanská nádej. Tu nejde o mňa, ale tu ide o to, že Božie kráľovstvo prichádza. A sám Pán Ježiš hovoril, Božie kráľovstvo sa priblížilo. Pokánie čiňte a verte v evanjelium. Compassionate and kind.